Poď ma cicať. Nevládzem nič, otrávna osta. Mám z teba normálne strach. Strašne smiešne to vyzerá. Volil by si Matoviča? Koľko stojí taký oblek? To už je reálne zle. To v Bratislave nemáme. Dobré ráno. Čau. Čau. Všetko najlepšie. Ďakujem. Ako si oslovoval? Boli sme pogrilovať trošku a výnimočne som aj vypil. Včera som to ľutoval celý deň. Takto po 40-ke už sa ťažko, vieš, človek sa zotavuje. Ešte mám len 35. Že aký vek je pre teba taký, že už taký milník, vieš, že si už starý? Podľa mňa 50-ka začína byť taká seriózna. Podľa mňa 60-ka je taký, že prelom. Že ešte podľa, vieš, veľa ľudí podľa mňa, čo má 50 a že sú ešte takí, že sa ich aj pýtam, že jak sa cítiš, keď máš 50 a že dobre, že na 20 všetci. Som ti rozprával, keď som išiel po schodoch hore, niečo si to počul? Ja som nepočul, ale kamera to počula isto. Som zraz vedavý. Markus si na príjme. Nič prevratne nečakaj. Kámo, strašná zima bola v tom lietadle. Ja som sa normálne do seba vopchal, jak do kazajky. Komu voláš? Nedvíha mi na schvál. Čaká, veď je 6:30 ráno, bude spať ešte isto. Skoro 7 sa hovorí. No, ešte to nie je také hrozné. Čo to bolo? Otravná osa. Normálne bude ma otravovať. Osy sú ináč úplne zbytočné stvorenia na tomto svete. A ešte z nej mám panický strach. Keby ťa celé Košice točím tak zo spodu, bolo by to OK pre teba? Keď nemám dvojitú bradu. Čo to Batumi? Kedy ideme? Tu máš Batumi, pozri. Vystúpiš z letiska Bangkok Casino. Prvé, čo ťa má zaujímať. 16. september sa mi zdá. Koho Videl prvé? ináč, čo vybral Lukáš? Nevidel som to práve, Nevidel? že? Nie. On sa ani nepozeral, vieš, on to listoval. Sa nepozerá ináč. Z 90 komentárov trafil ženu svoju. Ale fakt som sa nepozeral. No ja si musel to nacvičiť doma, som sa smial, že musel robiť, že 2-krát hore, 3-krát dole, počkaj 6 sekúnd a stlač. Takže ušetrené rovná sa zarobené. Musíme jej zaplatiť letenku aj ubytko. Chceme vymyslieť niečo nové. Mám jednu exkluzivitku a to je Dubaj. Dostali sme pozvanie do Dubaja, takže teoreticky, keď vyhypujeme niečo, uvidíme, že ako sa budú chytať ľudia, tak vo vlogu v Batumi by sme mohli spustiť komentovanie a jedného by sme vzali do Dubaja. Čo ty na to, Markus? Keď bude v pohode typek, alebo nejaká pekná babenka, tak v pohode. Si dáte kavičku alebo na čo? Vieš čo, vyskúšame asi raňajky nejaké a nemusíš, ja už viem presne, čo budem. Dobre. Praženicu robíte z 3 vajec, ne? Ja by som potreboval zo 6. Není problém. Potreboval by som, že 3 celé vajca a 3 len bielka. A bez masla. Nech nedostanem anafylaktický šok. Houston, tady Independent. Poznáš také filmy, Markus? Poznáš? Na to som primladý. Počúvaj, ty si videl Titanic Videl. a Gladiátora? Aj Gladiátora som videl. To je taký 2004 rok, vieš. Koľko si mal vtedy rokov? 2. Ale také, že Terminátora a také veci si už nepozeral, Ale ne? videl, jasné. No tak keď nevieš, čo je Tetris? Si nehral nikdy Tetris? Nie. Nevieš, čo je Tetris? Čas je 7:40, musíme zapnúť mozgové bunky. Mohli by sme sa ubytovať, že čo nerozumiem, zavoláme. Ďakujem. Pohodička. Počúvaj, že som v Košicoch a otázka, že či nás nechceš ubytovať, som tu aj s Markusom, mojim verným priateľom, kameramanom. Chcete spojené postele či oddelené? Oddelené. Ešte nemáme taký blízky vzťah. Tá kamarát iba apartmány voľné. Prehoď o finku, bo mám aj kameru so sebou, hej. No, ubytko máme, že vraj budeš spať jak Dilinosaurus na gauči. Toto je normálna fotka, že akože reálne taká bola obloha, alebo je to nafejkované? To mohlo byť. Ja som vieš, akú brutálnu dneska zrobil fotku. Počkaj, schválne, či to oceníš, dobre? Je to výnimočné? Ani ne. Nie, dal som si clonu, dal som si kompozíciu. O ničom, ne? Som sa nudil, dlho som čakal na taxík. Si asi lepší v podnikaní ako vo fotení. Hej, včera bol spoločník môj, bol v Dubaji si robiť tú rezidentskú kartu zlatú. A tam, keď ideš na tú rezidentskú kartu, ti robia normálne otlačok palca, berú ti krv a máš takú normálne. A krv ti berú? Hej, jasné. On má také, že strach strašný, keď ti niekto zoberie krv a dovolili mu dať anestézu. To nemyslíš vážne. Hej, pozri, čo si zrobil, kámo. To si umrtvil celú ruku, či čo? Normálne sa potrel celý. Povedal, že tam prišiel, že on si necítil ruky, že vôbec nevedel. Ježišmaria. Ale že mu to nepomohlo, že aj tak odpadol. Veľký killer. Je to normálne také prirodzené, že máš aj ľudí, čo ti, nie že doprajú, ale čo ťa podporia.
A potom máš strašne veľa neprajníkov, ale treba uvedomiť, že ja vlastne to robím pre tých ľudí, vieš. Že ak budem dlhodobo cítiť takú negatívnu energiu, no tak vieš, bude to pre mňa deprimujúce prostredie, v ktorom by som mal tvoriť. Však akože mňa to baví aj všetko, ale nebudem cítiť takú tú odozvu toho, že to niečo prináša na úrodnú pôdu a že väčšinou v kuse mám nejaké patalie s tým, že niekto tam má potrebu sa vyplakať. Sme takí? Strašné debily, neviem, čo taktorí ľudia. Najhoršie, že si robia falošné profily, že nevedia ani, vieš, že anonymí rôzni. Akože až tak ma to netrapí, len však nechce sa ti robiť, keď som to robil s tým, že sa tým živím, tak akože by som to bral jak prirodzenú súčasť, aj tak je to prirodzená súčasť, ale nechce sa mi pracovať v prostredí, ktoré má byť pre mňa mať nejaký negatívny vplyv, vieš. Tak jasné. Radšej to robiť nebudem a budem si len tak cestovať sám. Alebo zoberiem teba, budeš mi točiť len také rodinné videjka, niekedy sa točili také na kazety. Tak čo, dáme nejakú vodičku alebo čo? To je náš môj bratranec. Kde? Teraz sme hotel roka, tu chodím vlastne skoro vždy. Keď som v Košiciach, sa ubytovávam tu, odkedy som všetko predal. Vidíš tie ruky bazuky. Ja si kávu nech nespíš, Markus. I ďakujeme. No jo. No čo, kamarát, čo tu natáčame? Život v Košiciach? Hviezda internetu. Aký bol život v Košiciach? Dáme tu nejaké trasti dňa. Jeden deň with me. Ja vidíš, a potrebujem na aj piatok v noci, aj sobotu v noci ubytko. Apartmán či... Bo ja budem za Lenkou. Ty za Lenkou? Dobre. Stačí len tá miestnosť, jak má Harry Potter. Wake up, cousin! We're going to the zoo! No čo pani? Každý, kde zastaneš, každý si to fotí, lebo ono sa to tvári ako 63 a je to dieslik. To tak si ho vytunil takto, hej? Tak si ho takto, hej, vytuningoval, ale dobre, vieš, čo budeš. Čo budeš kúpať 63, keď môžeš diesel kúpiť a dať na ňo paket? Presne tak. A jazdíš za 6 litrov alebo koľko, ani neviem. A dokedy si? Vieš čo, ráno sme prišli, zajtra ráno odchádzame. Chcel som ísť zajtra po obede. Tak keď ráno ideš, to je ty kokos, že my sme tu boli 6:30. Poď ma cicať. No kúkaj, aká AMGčko dostaneš dneska. Dobre, ne? Teraz prídu zákazníci, vieš, príde ti zákazník a už len sa tam motám, vieš, a prídem. No čo, vybrali ste si, pani, ktoré? Nemáme, ja neviem, a to sa dajú na spadky. A jasné, poďte zo mnou do kancelárie, už ideš, vieš, sadneš, vypíšeš im to tam. Máte schválené? Nie. Môžem ísť na aute? Jasné. Nie, nemám si umrevky, pozrite sa. Gratulujem a odchádzajú, vieš. Ani nevedia, že či si môžu kúpiť ten vozol, oni si ho kúpia. A Tak lebo predtým si nemal také možnosti, nie? Tie spáľovačky a keď toto. som na pumpe predával, tak neviem. Ja ešte s mojím holá hlava, 120 kg, vieš, teda ja som prišiel takde na pumpu a ľudia sa bali. No ja som videl reálne, že dobre všetko, ale neviem. Ja hovorím, Dobre, všetko je, len ty nie si dobrý. hej, čo sa vám nezdá, povedzte mi, že čo sa vám nezdá, lebo ja vidím, že za to sa páči, a to je dobré cené, je dobré, všetko je dobré, že čo? Není kradnuté. Vybral som občiansky techničák, hovorím, pozrite sa, všetko je moje. To je to, hej, preto som nechal vlasy, nechal som bradu, vieš, obleče sa elegantnejšie. Skúdal si 20 kg. Hej, nie si v teplakoch a v tielku, vieš, tak je to rozdiel. Tak predsa ten prvý dojem je jeden, vieš, ak si to pokazíš, je to problém. Teraz sme na Ťahanovciach, tu na je kaderníctvo, kde som si dlho chodil, asi 5 rokov farbiť vlasy na bielo. A chcel som minule vyskúšať, že si také krátke nafarbím, vieš, že keď máš... Počkaj, myslíš vážne? Vážne. Teraz ideme farbiť hlavu na bielo? Idem si nafarbiť vlasy na bielo, ale kámo, strašne to štípe, strašne ma to bolí a 5 rokov, keď som si to farbil, ja som kusal do stoličky, takže už som na chvíľu zabudol, ale idem to vyskúšať. V sobotu idem na svadbu, tak dúfam, že to neodpálim veľmi. Dáš si aj ty? Tam si aj ja. Dobrý. Dobrý deň. Kika je tu? To si plánoval? Nie, To nie, teraz ale- spontánne si sa rozhodol proste, hej? Hej, ináč v tomto salóne som kedysi tetoval. To vážne? Vážne, ti to môžem ukázať, keď nás tam pustia. Stále tu tetuje Erik. Tu sme kedysi spolu robili. Pekná nostalgia. No, som začínal tetovať pred x rokmi. Už je to vážne pravda. Brutálne. Pekné spomienky, že? No, v takej kutici si zober, že sme boli niekedy 4 ľudia. Nemyslíš Boli vážne? no, 2 tatéri a 2 zákazníci, ešte sem tam tu niekto sedel, že to provod. Takže aj takto sa niekedy začína z ničoho. Omylom som tu zavítal. No a buď šetrná, prosím ťa, ku mne, vieš, že mám s teba normálne strach. Strašne smiešne to vyzerá. Ďakujem. Si ma nahovoril na sprostosť. Ale ty sa vidíš, hej, zrkadle. Dobre to bude. Bomba. Jak to vypnem teraz, jak to zastavím? Martin, Môžeme chytať signál. čo to máme na hlavách, povieš mi? Namotal si ma na strašnú sprostosť podľa mňa. Povedal, dobre vyzeráš. Tak by si ináč mohol nechať. Teraz vyzeráš oveľa dôveryhodnejšie. Štípe to? Strašne to štípe. Moje horí mi hlava. Ešte najhoršie, že ona na to pozrie a ešte mi povie, ešte 5 minút. Uvidíš teraz. Pozeraj. No, čo teraz sa ako deje? To tak sa kontrol. A koľko necháme? Tak si netrafil. 10 minút. Je už reálne zle.
Na odpadnutie. Ukáž sa. Bombardér. Rúžový. Rúžový panter. Ukáž, ja teba natočím. Dobre to je. Sa? No a tu navštívime jedného môjho známeho, pána Šimka, poslanec Národnej rady a dám mu zo pár kontroverzných otázok. Máme nejakú otázku, čo mu položíme takú, že... Koho volil, keď bol mladý? Dáme mu, no, že koho volil predtým, než vstúpil do politiky. No takže keď som ti dal 1 000 000 eur, či by volil Matoviča. Dajme niečo, čo ho zapálime. Nech dá nejakú príhodu, že najvtipnejší moment v parlamente. A dáme tam, že niečo pre mladých, že či by odporúčil mladým politiku. No, ideme na to, ja ináč neviem, že či je vôbec tu, takže ideme čisto freestyle, aj keď to vyzerá, že je to nacvičené, ale napísal som si predtým, že som sa pripravil teraz, máme tu zo pár otázok. Pozdravujem, dobrý deň, pán poslanec. Ako? Dobre, hovorím, že je otvorené, že určite ťa nájdeme. Ja som od roku 2005 absolútne aktívny v politike. Koho si v danom čase prvýkrát vôbec volil v živote? Poviem úplne otvorene, je to ľavica a toto ja budem presadzovať vždy. Demokracia alebo diktatúra? Pozrieme sa na Blízky východ. Hej. Opýtam sa, volil by si Matoviča, ak by som ti dal 100 000 eur? Tu si dávam šiť všetky svoje obleky na mieru, ale majú tu strašne dobrý výber, veľmi dobrý servis. Ja som tu bol prvýkrát niekoľko rokov dozadu, ešte sa to len otváralo. Vtedy akože už myslím si, že prešli milovými krokmi dopredu. Hovorím, ja si vyberám z takých knížiek, tam je to vpredu, potom to ukážem. Tam si vyberiem aj šnúrku, ktorú chcem. Dobre, čiže v prvom katalógu, ako vidíme, tá kolorita je dosť pestrá, čiže principiálne môžeme sa baviť o tom, že alternatívu, ktorú budeme hľadať, prioritne možno tá paríska modrá, ja to nechám bokom ako variantu, bude ich tu strašne veľa, dobre? Čiže prúškované a takéto veci nedávame žiadne teraz. Keď nájdeme peknú olivovú ešte, tak olivovú. Dobre, ale tam ste mi na začiatku spomínali, že ešte nejaká modrá so zlatými. No to som chcel skôr také, že na taký štýl námornícky, že normálne, jak oni majú zašívané. No tu sú olivové farbičky, nie? To sa mi páči. Tam už je potom otázka, že lebo ten, ktorý ste mi ukazovali, bol na spôsob smokingu. Takisto by sme to robili takýmto spôsobom, že tá chlopa by bola lesklejšia ako keby. Dobre, vieme, čierne gombiky klasické, čiže aj tá olivová by bola k dispozícii. Dobre, čiže alternatíva číslo 2 asi. Aby si bol v obraze, tak tu sa potom, tu si vyberáš latku. Majú tu rôzne latky. Väčšinou všetko má denčina. Alebo vyš, toto je. Áno, stému. Toto je stému. Stému. A potom sa vyberajú ešte, čo všetko sa tam ešte vyberá okrem látok? Čiže potom si to kvázi ako keby klient navrhuje sám, čiže v dispozícii sú počívky, gombiky, lemovka, nitky, čiže je to skôr také personifikovanejšie potom pre klienta, že on si to vytvorí. Koľko stojí taký oblek? CCA začína to, pokiaľ sa bavíme o čistej vlne, od nejakých 1200 a pohybuje sa to až do 1800. Čiže... Ma pichá pri srdci. Ideme odniesť veci na hotel? Vieš, že sme mali odnesené a ideme sa nájsť, ne? Pozri tu. Poďme. Schudol, musím ho naspäť Jasné, nie? vyživiť. Viem stiahnuť, pozri. Lebo není dobre, keď bude schudnutý, už potom mám obavy oňho. Teraz Ariana Grande ste videli, jak vyzerá? Jak reklama na Always vložku. Normálne z boku, keď pozrieš na ňu, ju nevidno. Zas na mňa útočia osy. Ale odkedy si sa prefarbil, už ťa možno pustia aj do kasína. Som ti nehovoril, že keď sme boli na Cypre, ho nepustili do kasínka. Však jasné, že ho nepustia, keď nemá ešte 18. Teraz tými šedinami môže ísť aj... Apartmán je pripravené. Áno, dúfam, že nás tam aj nejaké prosečko čaká, lebo večer budeme sami dvaja na izbe s Markusom. Vyspinkaný? No aj. Tie vyťahovky, vyspinkaný. Leo, pozdravujem ťa do vlogu, že si neprišiel. Ja si ťa nájdem najbližšie. Aj s ostatnými dvoma profikmi, s malým Megom a s Alexom. 209 sme kde? Počkaj, 209 tu. No. A čo spíš na gauči? To skôr príde, ale pozri, ako máme zdieľanú kúpeľku. No, fantázia, vieš čo, dobre, že im ide klima. V Eurovej, dobre, že včera nešla klima, ale mal v izbe 38 stupňov. Hej. Také mám vajca. Tak to nie, nemáš sa čím chváliť tým pádom. Tak to youtuber teraz, hej. Aj. Aj ty budeš. Vy viete takto prehodnúť tak tabletky, že všetky také do zalignete? Všetky tak zlignem do 20. Vážne? To mne by tu zastavili. Ja po jednej, aj to na cvik. Napiješ sa trochu, zakloníš hrdlo a ti sklznú. Je to prax. Toto je ináč Janko. Janko je môj coach. Takzvaný, neviem, či to môžem povedať, buzerátor, ale on to nazýva, že kopilot. Každý má na to iný. Kopilot a takého mám šoféra, že väčšinou skončíme niekde v lese, v krikoch. Takže dodatočne všetko najlepšie. A nech ľahko priberáš svaly a ťažko naberáš tuk. Díky. Toto potrebujem. Jak by povedal Braňo Mojsej, ja mám toľko palenky vypité, že toľko vody v hornade není. Nevládzem nič.
je vlastne čo, útorok? Bude takéto akože mŕtvolno, či sa vôbec najeme, ale pri najhoršom pôjdeme Kamelot. Janko, ty čo teraz, litaniu takomu píšeš? Frajerke? Máš už frajerku? Môžem ťa predať do vlogu, keď chceš. No, problém je tu jeden veľký problém a to je ten, že ty by si veľmi nemal chodiť pri mne, bo ja potom vyzerám, že som suchý. Keď sa vzdiališ, budem lepšie vyzerať možno na tej kamere. Vyspinkaný? Ešte ani nie, po 3 hodinách spánku, celom dni s tebou. Čo si robil akože? Ešte som aj cvičil, nie, ak ty seba rozprávaš o fitku. Čo si zase robil v noci? Robil. By sme potom mohli spolu točiť takéto videjka. Náučné, vtipné a celé o tebe. Keď chceš si to vymeníme, budem točiť ja teba. To je toto natáčaj. Batman. Yeah. Díky, dobre, bro. Čiže čas, keď boli bohovia malicherní a krutí. Žil v Košiciach hrdina Juri Bojka. Čo? Bol Juri Bojka košický. Sleduj Markus na tú nádheru. A nie mňa, to beriem teraz jak kompliment z tvojej strany. Si videl niečo také? To v Bratislave nemáme. Ale je to Boží dom a musíš ho mať vo vlogu. Pozdrav sa. Čau, krpec. A čo nespíš? Si hral plejko? Mamku poslúchaš? No a ideme pozrieť, čo sa najeme. Fú, no majú tu dobré veci, dobre si vybral, Janko. Cibo, ale toho zjedol by som aj... Ja už všetko tiež, čo pozerám, všetko by som si dal za radom. Chcem si dať tatarák a dám si ku tomu možno, že kurac. Čo nám odporúčite také, že dobré pivo? Aby som išiel do Březňaka určite. Tak ja si dám Březňak. Tataráčik vás poprosím a ja vás ešte poprosím jeden ribeye steakčik, medium. A máte k nemu prosím vás varené zemiačky, ale bez masla poprosím. Čaute. Nič, nečakáme, čaute. Vedúcko, aj mne jedno malé ešte, ale dám si teraz toho bohema tiež. Čiže dvakrát veľký bohem ešte. Nie, jeden malý, jeden veľký. A toto vám chutilo? Tebe chutilo? Nie som. Tak môžete ešte jedno veľké. A jedno nealko tiež kľudne. Dvakrát veľké, jedno malé, jedno... Áno. Nechaj dohrať, uvidíš. Som ti hovoril, že pôjde Bela čau. Bela, čau, má sa pravdu, Lebo on to má automaticky, on na to nehrá. Oni tak chodia, som ich prekúkal minule. Povedz mu niekto do Pojča. Nech tam tu Poď mu, nech prestane, že len stojí. Že či to bude hrať ďalej. Prestal, si videl? Tam taký oje. Nedôverživý človek, veľmi. No ale som sa najedol. Celkom dobre si vybral. To len na kameru, či naozaj? Dobre, aj pivko dobre, aj tatarák bol v pohode. Ty si starý bohem. Daj pušu jednu, nie? No čo, ideš do školky? Chcem sa pozdraviť. Budeš zase v kamere. Chceš za čo povedať? Kamošom odkázať? Pes, aký si profik. Poď povedať, kam ideš? Ideš, nejdeš, tak do školky. No dobre, kamo, tu ťa čakám. Pôjdeme na rýchlu kávu? Čau, krpec. Ahoj. Dneska budú mať nejaké hry s vodou, že? Čo? Keď tu ťa osa naháňa. Aké hry budeš mať? Normálne v školke. A tu čo tam budeš hrať? Áno. Si pripravený? Áno. Dúfam, že vyhráš. Že budeš profik. Vieš, čo to je? Čo? Môžeš do toho dať čo zaspievať. Áno. Čo to je? Neviem, to je Markusové. Tam do toho rozprávaš a potom ťa počuť v kamere. No daj pusu a ucekaj. Pozdrav sa. Bye bye. Daj pas do kamery. Dobre.